Správy televízie Severka. Sobota, 15. november je časom komunálnych volieb. My sa samozrejme tejto téme nevyhýbame a v priebehu dňa vám prinášame niekoľko informácií. Tu sú ďalšie z nich. Voliť je ústavné právo, ktorý každý môže alebo nemusí využiť. No nastávajú situácie, kedy niekto toto právo využiť chce, no je tu problém. Čo myslíte, môžu napríklad v týchto voľbách voliť väzni? V podstate sú občanmi Slovenskej republiky a majú aj nejaké ústavné práva. Je im ale obmedzená osobná sloboda a teda osobne do volebnej miestnosti prísť nemôžu. Poznáme však prenosnú urnu. Čo myslíte, môžu väzni voliť? Ale sú slobodní ľudia, tak hádam, aspoň normálne by som povedala, tak nech si odvolia aj oni. No ja neviem, podľa správnosti by mali aj väzni voliť, nie? To sú tiež ľudia, to sú tiež občania, ako... Nemám s tým problém. Určite by som im to povolil. Nemám takú informáciu, ale ja by som im to dovolil. Nech aj oni volia. Odpoveď je nie, väzni v týchto voľbách voliť nemôžu. Výkon trestu je totiž prekážkou vo volebnom práve, tak ako napríklad aj nesvojprávnosť, čo je trochu logické. Voliť by ste nemohli ani v prípade, že by ste mali napríklad nejakú nákazlivú chorobu a lekári by vás zavreli do karantény. V tomto prípade, tak ako aj v prípade väzňov, za vami nikto s volebnou urnou nepríde. V komunálnych voľbách volíme primátora alebo starostu a potom členov zastupiteľstva. Aby sa zabránilo tomu, že v zastupiteľstve budú sedieť majoritne ľudia z tých najväčších častí mesta, kreslá sú rozdelené podľa tzv. Volebných obvodov. Tie najväčšie mestské časti alebo volebné obvody majú aj najviac poslancov, no v zastupiteľstve sa nájdú aj ľudia, ktorí sa postavia aj za tie menšie časti. Treba si preto pozorne prečítať, koľko poslancov môžete voliť za váš obvod. Označiť môžete aj menej, ako je daný počet, nič sa nestane. V žiadnom prípade však nemôžete označiť viac poslancov. Váš hlas sa totižto v tom momente stáva neplatným. Takisto aj v prípade primátora alebo starostu volíme len jedného človeka. Ak by sa niekto medzičasom vzdal kandidatúry, nie je možné ho voliť. To je prípad konkrétne Žiliny, kde sa Robert Kaša vzdal kandidatúry len prednedávnom. No keďže prípravy prebiehajú trošku dlhšie, na volebných lístkoch sa objavilo aj jeho meno. V prípade, že by ste ho zakružkovali, nič tým nezmôžete. Aj v tomto prípade bude váš hlas neplatný.